na ňu polep z Platinum X. Na to, že som nebehal kvôli členku. Chcel som vám tu na YouTube dať vedieť, popri tom pracujem, jazdím motocross, neberte to ako sťažnosť. Čaute, pri novom week vlogu, po závodoch som musel mať asi 2 týždne pauzu skrz členok, lebo som si ho vykrútil na poslednom závode a prvý týždeň to bol dosť masakér, dosť to opúchalo. Teraz to je nejaké 3-4 týždne, ešte je to cítiť, už to nie je také zlé ako tie prvé týždne. Celý minulý týždeň som trávil s KTM-kou na piesku, kde sme testovali nové motorky, tak som dal tomu členku dosť zabrať. Večer som ho vždy musel ľadovať, aby mi neopúchal, ale teraz už to je o niečo lepšie. Asi som to rozhýbal na tej motorke trochu viac, tak začína znovu normálne fungovať. Ja mám teraz síce off-season, ale chodím ešte si zacvičiť a zabehať. Chodím si takto skoro ráno zacvičiť, aby som to všetko stíhal cez ten deň, lebo chodím do práce, kunám do kovošrotu, tak idem takto ráno si zacvičiť a potom po obede mám úplne pokoj. Tento týždeň si chcem nachystať moju tréningovú 350, lebo bola rozobratá, lebo som bral nejaké diely s nej na moje závodné motorky. Chcem vyskúšať aj novú GoPročku a dúfam, že mi vydá aj počasie, aby som to mohol všetko vyskúšať. Teraz už máme ráno, tak letím do gymu, aby ma kamaráti nemuseli čakať, tak letím tam a vidíme sa v gyme. Mám za sebou gym a dali sme si dnes nohy a dali sme si vlastne drep, potom sme tam mali deadlift, mali sme tam bulharský split squat a vlastne iba tieto 3 cviky, lebo sme sa aj ponáhľali a dali sme dosť nohám zabrať a dneska to šlo celkom fajn. Musel som sa ešte z začiatku dosť povenovať členku, lebo dosť ho cítiť, tak som ho musel rozcvičiť a rozohriať, lebo je ešte taký stuhnutý a vlastne dlho som aj nestrečoval, asi 2-3 týždne, tak som bol strašne drevený, tak musím sa povenovať aj tomu. Teraz už sa idem iba prezliec a letím makať. Po práci som ešte vybavil barbera, lebo som bol zhodiť helmu, aby som vyzeral znovu ako človek. Nachystal som si aj motorku, keby som sa chcel ísť tento týždeň niekde odviezť a hodil som si ju hneď aj do auta, aby som ho mal nachystanú. Po ceste domov som ešte stihol aj poslať trička z nového merču. Ďakujem, že kupujete tieto trička a takto ma aj podporujete a hlasím sa vám opäť zajtra. Ja už mám odpracované a teraz letím do Púchova do KTM-ky, kde by som mal mať novú bundu. Som aj zvedavý, aká to bude vlastne, lebo som mu objednával tak asi pred rokom a pol a až teraz dorazila. Tak vám ukážem, ako vyzerá. A ešte letím do Platinum X, do Povazkej, kde si idem pre nový pole na prilbu. Ako som sa vrátil hneď z Povazkej, tak som si ešte povybavoval veci a išiel som sa rýchlo prezliecť, aby som stihol ešte behanie, dokedy nie je taká zima a dnes si dám nejaký ľahký beh, asi okolo 140-150 tepov, plánujem nejakú hodinku, tak dúfam, že to bude fajn a chcel som to stihnúť, dokedy nie je taká zima, lebo ako zájde slnko, tak sa strašne ochladí, ale aj tak som to nestihol, lebo už začína byť tma, ale tak dúfam, že nebude taká zima a keď behám, tak to je v pohode, až keď zastavím, tak potom je zima, ale teraz ešte fajn, je okolo 10 stupňov, mám pocit, takže to je v pohode. Idem na ten beh a prihováram sa po behu. Takže mám odbehané a dneska som si zabehol hodinku, tepy som mal okolo 150, ale cítim zo včera svalovicu, lebo sme boli ráno cvičiť nohy a zo začiatku som normálne cítil, že aké sú stuhnuté, tak som mal normálne, že tempo okolo 5-10, 5-15 a normálne posledné kilometre som mal pod 5, lebo jak tie nohy sa už zohriali a rozhýbali, tak sa mi lepšie behalo, aj som mal potom nižší tep a na konci to vyšlo, že za 60 minút behu som odbehol 11,8 km, čo je celkom fajn, na to, že som nebehal asi 3-4
4 týždne kvôli členku, tak myslím, že to je fajn a na konci mesiaca chcem ísť na fyzické testy a vlastne budem behať, tak aby som nebol úplne mimo z toho behania, tak chodím si občas ešte takto zabehať, aj keď mám off-season, tak si myslím, že to je fajn. A teraz vlastne už sadám do auta a letím domov. Tieto veci som si doniesol, je to vlastne bunda z KTM-ky, ktorú som objednával asi pred rokom a pol, mám pocit. A vôbec neviem ani ako vyzerá, lebo najskôr som si myslel, že to bude bunda, čo je KTM Factory. A nakoniec je to takto tenučká bunda. Tak pozriem sa na to, ako to vyzerá vlastne. A dúfam, že mi bude dobrá. Vlastne takto vyzerá. Je to taká tenučká bunda, aj na nej taký jemný maskáč a vyzerá dobre. Je tenučká a trochu väčšia, ale myslím si, že keď budem mať pod tým nejakú mikinu alebo niečo hrubšie, tak to bude fajn. Potom tu mám ešte tento polep, ktorý som spomínal. Je to na moju druhú helmu. Strašne sa vám páčila tá moja čierna s tým maskáčom. Tak som dal spraviť bielu verziu tej príľby. Tak som zvedavý, ako to bude vyzerať, keď to nalepím. A zajtra si idem zobrať bielu helmu, lebo nakoniec som sa rozhodol, že nebudem mať dve čierne príľby, ale budem mať jednu čiernu a jednu bielu. Tak keď to nalepím, tak vám ukážem, ako to vyzerá. Tak to je toto a teraz už letíme iba s Bučím a Sofinkou na pizzu. Máme niečo po 6:30 a akurát idem s chalami do gymu. Dneska máme vrch. Dneska to bude o niečo náročnejšie, lebo spodok ma viac baví a je ho silnejší. Tak idem pomaly tam. Ale hrozné je, jak takto skoro ráno býva tma. By som spal a nechce sa mi stávať, lebo normálne stávam akoby počas noci. A to sa mi veru nechce stávať, ale zase takto všetko lepšie stíham. Idem o kúsok skôr, aby som sa mohol viac povenovať tomu členku a rozcvičiť ho. Lebo ako som bol včera aj behať, tak trochu mi vytuhol a na druhej nohe cítim trochu lítko, tak to pôjdem porolovať a rozcvičiť, aby som to mal ready na celý deň. Mám už po gyme a buchnem už iba rýchlo raňajky a valím na firmu. Dneska kamaráti obidva zaspali, takže som začínal sám. Jeden aj došiel, druhý sa na to vykašľal, že pôjde po obede. Ale myslím, že dneska to bol dobrý tréning. Aj ma Činka zavalila jedenkrát, lebo som chcel ísť bench trochu väčšiu váhu, ako väčšinou dávam. Chcel som vám dať ešte vedieť, že trička, ktoré ste vypredali za pár dní, tak som dal dotlačiť v rovnakom dizajne, len novej bledej farbe. A ešte pár kusov aj čiernych tričiek, tak ak by ste mali záujem, tak mi napíšte buď dole do komentára, alebo kľudne mne na Instagram. Už som na ceste pre tú helmu, čo som včera spomínal, idem vlastne k Motorádovi, kde berem všetky veci na motorku alebo nejaké diely, čiže ak niečo potrebujete, či už sú to oblečenie, motokrosové diely, plasty alebo nejaké iné veci. Takže keby ste chceli niečo zobrať, tak máte tam zľavu cezo mňa DP13, čo je 13% zľava na všetko komplet. My už sme doma a Sofinka mi nachystala večeru, takže sa idem posilniť a potom ma čaká lepenie polepov, to vidím tak na hodinu až 2. Tak pojem sa najesť a idem na to. Takže mám tu moju novú helmičku, vymenil som ju vlastne z čiernej na bielu, lebo som chcel, aby neboli úplne rovnaké tie helmy, tak som vybral teda bielu nakoniec. Takže táto helma teraz takto vyzerá a idem nahodiť na ňu polep z Platinum Mix. Lepenie polepov na helmu trvá strašne dlho. Mi príde, že pomaly dlhšie než na motorku. A hlavne ako lepím polep na príľbu, tak strašne sa to do všetkých strán ohýba a na motokrosovej motorke, tak to je väčšinou, že 1-2 ohýby a tuto je proste, že sa to ohýňa aj tak, takže to musí stále nahrievať, aby to pekne sedelo a nikde sa to neodlepovalo. Tak poďme na to. Teraz idem normálne, že na 3D pucle, to sú takéto malinké kúsky. Fakt, že 3D pucle a idem lepiť nos. Nos hotový. To sú najhoršie časti, lebo ten polep
vlastne začína tu a odtiaľ ide sem dozadu úplne. A tu ten polep sa zahýňa aj tak a ešte na dve časti tak. Čiže to musím brutálne nahrievať, aby nezostali tam proste také tie vlnovky toho, jak ten preleb je tvrdší, vlastne tu už jedna zostala. A to je počuť, to nebude vidieť, ale proste ak je ten tvrdý, tak tú prilbu aj dosť chráni, že nie je taká dobitá a proste potom keď bude moc dobité, tak iba strhnem polep a dám nový polep. Ale zase to ťažšie lepí, lebo mal som tam aj úplne tenúčky raz polep a ten moc dlho nevydržal, bo bez tej ochrannej fólie, ale ani o moc sa lepšie nelepil, pretože bol strašne naťahovací, že keď som to jedenkrát odlepil, tak proste ten polep bol už asi o centimetr dlhší a vôbec mi to nesedelo. Toto je vlastne druhá najhoršia časť, pretože to je cez celú helmu. Ako na tej príľbe tvarujem, tak tieto všetky časti musia pekne zapadať do seba a ešte nechcem, aby tam bolo to prehriaté, lebo keď sa teraz prehrie tá fólia, ona je vlastne matná, tak ostane lesklá. Takže zase to nemôžem moc nahrievať, akurát, aby sa to aj pekne tvarovalo, aj aby sa to neprehrialo. Takže helmu už mám spravenú a už ma čaká iba shield a zatiaľ za mňa to vyzerá dosť super. Keby viedla tak trochu inú bielu, aby viac sedela v tej helme, ale podľa mňa to vyzerá takto super, ako zblízka je vidieť, že ak tu presvíta tá helma, ten pôvodný lak, tak je to trochu viac do žlta, ale inak z diaľky to vyzerá podľa mňa super takto. Ešte tam dokončím ten shield a bude to topka. Takže takto vyzerá helma po 50 minútach lepenia. Teraz mám všetko už nalepené, ale nemám to ešte nahriaté, aby to všetko pekne dopasovalo. Mám tu aj lomovací nožík, keby náhodou nejaké polepy, že by som potreboval nejako upraviť, čo som zle nalepil, že by som to doladil. Ale ako za mňa to vyzerá dosť pekne. Mám vlastne takúto istú v čiernom, teraz mám v bielom a strašne sa mi páči takýto čistý dizajn, že tam nie je nič také extra. Proste táto biela a čierna sú za mňa dosť pekné. A kľudne mi dajte vedieť do komentára, čo hovoríte na tieto dizajny a ktorá sa vám viac páči, či čierna, biela alebo GoPro helma. Takže na dnes mám ja hotovo, pôjdem to ešte nahriať, aby všetko pekne držalo a náhodou, aby sa to niekde neodlepovalo a vidíme sa opäť zajtra. Dobré ráno, dneska som trochu zaspal, tak som iba rýchlo zbuchal raňajky a letel som na firmu, už som teraz pred firmou. Po robote chcem si nachystať všetky veci na jazdenie, akože už väčšinu mám naloženú v aute, ale ešte oblečenie a vlastne som si chcel nachystať aj kameru a techniku, lebo chcem natočiť nejaké videá na novú GoPročku, tak vám aj ukážem, aké nové držiaky som objednal, poviem si to potom všetko nachystať. Idem sa prezliecť a idem makať. Som práve už doma a dneska som v práci mlel káble, ale potom som ešte domov pomáhať, robili sme podlahu, tak som pomáhal tam. A teraz už som doma a bol som si aj pre môj nový držiak, lebo mám 360 kameru GoPro, čo ste mohli vidieť, dával som ho na Instagram alebo na TikTok. Chcem ho vyskúšať na motorke tento víkend a kúpil som si ďalšie nálepky, aby som to mal kde uchytiť. A hlavne som si kúpil aj nový držiak, kde si budem ho môcť uchytiť, kde budem potrebovať. Tak som zvedavý, aké to bude na tie miesta, kde sa reálne nedá nalepiť držiak. Tak som zvedavý, aké budú zábery z tej 360 a dúfam, že ich budem vedieť použiť do tohto vlogu, lebo chcem vedieť, ako to bude vyzerať. Zajtra chcem ísť trénovať do Borského, natočiť tam pre vás aj video. A teraz už mám všetko nachystané na jazdenie na zajtra a už mám niekoľko dní kúpené svetlo na telku, tak pôjdem to tam konečne nahodiť a je ešte trochu krivo, ako sme ho nahadzovali. Tak aspoň to konečne doladím a nahodím tie svetla, tak som zvedavý, ako to bude vyzerať. Pôjdem to tam konečne nahodiť a idem tam nahodiť to svetlo. Svetlá už sú nahodené, akože malo by to fungovať, že s telkou, že sa to synchronizuje. To, čo je na displeji, tak by to malo v tých farbách dávať za telku, ale musím to ešte poladiť, ale už som stratil trpezlivosť, tak pôjdem na to zajtra. Ale najviac sa mi tu páči táto helma na stolíku.
Ako je tá biela matná, tak to vyzerá super. Tak zatiaľ ho tu nechám, dokedy nepôjdem jazdiť. Tak zajtra to skúsim ešte poladiť, aby to fungovalo ako má a hlasím sa vám opäť zajtra. Tak nakoniec sa zmenili plány a nejdeme do Borského, ale ideme do Ježkovej, je tam ukončenie sezóny. Tak sa tam idem odviezť, malo by to byť super nachystané. Sa aj teším na motorku, lebo som asi týždeň nebol. Tak vidíme sa tam. Fuck with me and my bros, you must be loco. Road codes ain't getting no dough. They just wanna kick it like Dojo. I bought a new car, had to take the roof off. Got a couple bad bitches with their shoes off. Bust that top piece down, just bought a new watch. I be riding around my town with all my jewels on. Don't try and tag me in your photos. Bitches with their shoes off. Bust that top piece down, just bought a new watch. I be riding around my town with all my jewels on. Bought a new car, had to take the roof off. Got a couple bad bitches with their shoes off. Bust that top piece down, just bought a new watch. I be riding around my town. Sme v Ježkovej na trati už a je tu celkom dosť jasno na tom ukončení. Teraz som sa vozil, je to už trochu suchšie, lebo už je pred treťou. Tak som si dvakrát povozil a celkom to je fajn. Skúšal som aj novú 360 kameru. Je tu aj Danči, takto mi to poladili, ale ako budú z toho nejaké zábery, len strašne to je ťažké a veľké. Tá príľba, jak mi klesla, tak som proste nevidel cez tú kameru, lebo úplne nebolo nič vidieť, ale zábery boli z toho pekné, iba že nebolo nič vidieť na trať. Skúšal som to ešte z nejakých záberov z motorky, ale musím si ešte na to zvyknúť, na to, kde to budem uchytávať, lebo ešte som to iba skúšal, tak dúfam, že niektoré zábery sa budú z toho dať použiť. Idem si dať ešte klasickú GoPročku na helmu, tak pre istotu budú aj z toho zábery. Nech sa páči, pán fotograf. Ďakujem pekne. Ale ako počasíčko celkom vyšlo teraz na toto ukončenie sezóny tu. Pôjdem naliať benzín a idem sa ešte raz povoziť a zdrháme domov. Takže idem jazdiť a dúfam, že natočím nejaké zábery aj z GoPročky, z príľby. Valíme z Ježkovej domov, aj keď mám takto off-season, tak je dobre si občas takto vybehnúť pojazdiť. Teraz už letíme iba domov, dáme jedlo a idem postrihať vlog, nech ho máte čo najskôr na YouTube. Trpaslík. Gotovo. Túto nedeľu sme si dali trochu voľnejšie, išli sme do Teplíc sa poprechádzať na kávu a pozrieť, ako toto je všetko vyfarbené do jesena. Je to tu pekne, ale sme v tieni teraz a je tu celá zima. Prišli sme po prechádzke domov, tak už som cítil trochu, ako keby niečo na mňa liezlo. Aj ma začína boleť trochu krk, tak dúfam, že to bude OK a nebudem z toho chorý. Chcel som vám tu na YouTube dať vedieť. Založil som si Hero Hero, pretože sa chcem tejto tvorbe venovať ešte viac. Nájdete tam predpremiéry vlogov, big vlogy, ktoré budú len tam, mesačné súťaže o zaujímavé ceny, exkluzívne zľavy pre mojich podporovateľov
a mám v pláne aj ďalšie veci, ale to si nechám zatiaľ ako prekvapenie. Ak ma chcete podporiť, link nájdete dolu v popise pod videom. Ale keďže popri tom pracujem, jazdím motocross, trénujem mimo motorky a občas sa snažím mať aj nejaký súkromný život, ktorého pri tomto všetkom veľa nie je, bez vašej podpory to nie je úplne jednoduché. Neberte to ako sťažnosť, som rád ako to mám, len som ti chcel povedať, že každá podpora od vás znamená pre mňa veľa. Rovnako ako keď ma podporíte kúpou merču, ktorý plánujem ďalej rozširovať. Výdavky nie sú malé, od bežných vecí cez motocross až po techniku, aby som mohol posúvať videá ďalej a zlepšovať tak obsah pre vás. Takže úprimne ďakujem každému, kto ma podporuje. Je to síce klišé, ale naozaj bez vás by to nešlo. Veľmi si to vážim. A takisto sa chcem poďakovať, že ste sledovali ďalší tento week vlog. Dúfam, že sa vám páčil. Keďže je teraz off season, tak som bol menej na motorke a viac som sa venoval práci a ešte dobieham, čo som cez sezónu nestíhal. Budem rád za každý like, koment a odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute.